Minulosť, súčasnosť a budúcnosť. Energia žijúca v tele. Človek. Kto vlastne si? A odkiaľ pochádzaš? Kladieš si túto otázku a nevieš si dať odpoveď. Musíš sa vrátiť, ale nedokážeš to v svojom tele. Preto sa v prvom rade uvoľni. Odosobni od svojich problémov a starostí. Pozri sa pravde tvrdo do očí a pochopíš, že najväčší dôkaz UFO si ty na Zemi. Na čo všetci hľadáte vzdialené cudzie planéty? Vy ste mimozemský materiál. Vráťte sa teraz so mnou dozadu a čítajte texty pyramíd. A pochopíte strašne veľa. Čítajte pozorne. Pozerajte na písmena staré tisícročia. Koľko tisícročí? Kto si to dovolí trúfnuť? Odpovedať. Vysoká a vyspelá spoločnosť a civilizácia. Elektrický prúd, lasery, ultrazvuk. My, 20. storočie, cítime sa strašne vyspelí. Korunatvorstva. Ste na omyle a preto sa nepovyšujte. Všetko to už bolo, len sa to odráža v inej forme, v inom čase a znovu v inom priestore. V energii neexistuje omyl. Omyl je v ľudskom mozgu. Vývoj ľudstva závisí od toho, akou cestou sa človek uberá. Prečo bolo toľko bolesti, krivd a neprávosti? Zomierali vinní s nevinnými a čas určoval všetko. Koľko vojen a znovu tie isté chyby. Kedy sa ľudstvo poučí? Energia, ktorá prichádza k ľuďom, sú vlastne ľudské myšlienky. Celý tento priestor je zhmotnenie ľudských myšlienok. Energetická mriežka je prítomnosť vás. 20. storočie a rok 2000 vám chce z celého srdca a z celej duše prostredníctvom mňa poďakovať. A tým, ktorí veria, že neklamem. Za vašu lásku, dobrotu a za to, že nám ukazujete nové cesty k záchrane. Pomaly sme strácali pocity a znovu sa k ním vraciame. Pomaly sme začali žiť
rýchlo, uponáhlane a znovu sme sa zastavili. Niečo nám hovorí. Ak zhynie posledná ryba, posledné zviera a padne posledný strom, k čomu budú peniaze? Zamyslite sa, o čom hovorím. Ak raz padnú všetky viery a náboženstva a vyjde práva predstaviteľov najavo, k čomu vlastne bude ľudské poznanie? Ľudské poznanie je to, čo neustále energetizuje prostredie. My nie sme totižto prispôsobení geniálnemu poznaniu. Len z času na čas, storočie po storočí, prichádzajú tí, ktorí aj za cenu života, útrap, otvárajú ľuďom oči a nikdy nezanikajú. Rodia sa na to, aby zomreli a znovu pokračujú v svojej práci. Cítia veľkú lásku a zodpovednosť v všetkém. A preto, že energia, ktorá k nim prichádza, nie je len reálna, ale aj nereálna, vnímajú nereálny život spolu s reálnym. Žijú 2 aj viac životov naraz. Ich život je veľmi ťažký. Cítia sa ako cudzinci, lebo sú iní. Inak cítia, vnímajú. Dôsledkom toho sa dokážu transformovať, liečiť ľudí a uzdravovať ľudské choroby prostredníctvom duchov, ktorí sú tu, ale v inom čase, ktorí do tohto priestoru prichádzajú a z neho odchádzajú, ktorí môžu hodnotne zasiahnuť a pomôcť trpiacemu a chorému človeku. Vy, ktorí počúvate moje slova, vedzte, že sú úprimné a nic si nevymýšľam. Videl som ich. A viacejkrát som mal zážitky lietania. Mal som pocit, že som sa stal geometrickým tvarom. Vnímal som priestor, kde neexistuje tlak. Niečo uchvácajúce. Svietili, menili sa. Pre nich neexistuje nič nemožné. Len my sme plní bariér, sebectva a prúdi v nás málo lásky. Na všetko ideme reálne. Všetko chceme vypočítať, ohmatať, ochutanať, skonzumovať, využiť. Prečo nejdeme na veci nereálne? Z inej strany, z iného uhlu pohľadu. Boli by sme dôslednejší. Ak by sme verili v nerealitu, dostali by sme sa bližšie k nej. Začali by sme ju chápať. Pochopili by sme, že prístroje, ktoré sú nastavené na realitu, nemajú dimenziu pochopiť nerealitu. Ale náš mozog chápe všetko. Ak mu k tomu dáme možnosti a ho magneticky odblokujeme. V jeho pamätiach existuje všetko a dá sa do neho vniknúť. Vy ste obrovská biochemická továreň.
Ste plní vnútorných fantastických liekov. Ale len vtedy môžete túto biochemickú továreň používať. Ak je vaše telo chrámom vašej duši. Len vtedy sa môžete rozsvietiť. Len vtedy môžete kozmické síly absorbovať do svojho tela, ak ste na to pripravení. A preto musíte byť bezbariéroví, otvorení, veľmi silní, čestní. Nesmiete mať strach, či sa z tejto cesty vrátite, alebo nie. Ja som voľný. Mnohokrát sa znášam nad moriami. Vzďalujem zo zeme. Cítim nádherný pocit neopísateľnej slobody. Ak však prichádzam k starostiam človeka, cítim sa, ako keď zavrete do klietky niečo, čo sa nedá spútať. Spoločnosť, urobila ste veľkú chybu. Najväčšia chyba je to, že chcete spútnať pocity človeka, trápite ho, ničíte sa a trápite sami seba. Ľudia, vráťte sa k prírode. Pozorujte zvieratka, ako žijú. Mnohokrát žijú šťastnejšie ako vy, uhladení a vymodelovaní. Začnite si vážiť jeden druhého. Začnite k sebe cítiť to, čo sa volá súcit a láska. Potom pochopíte, čo je príprava na duševnú energiu, ktorá vás lieči. Vtedy sa vo vašom srdci prebudí to, čo bolo skameňalé. A z vašich očí vytečú slzy súcitu. Mnohí ľudia podáte neuveriteľné dôkazy na svojom tele. Vyčistia sa vaše ekzémy. Zlepší sa váš zrak, sluch, narastú vlasy a mnohé záležitosti, ktoré ja tu vôbec slovne nespomeniem, sa vyriešia vo vás. Prečo sa tak stane? Preto, lebo pomoc prichádza od energií. Energia nepozná steny vašich bytov. Nevadia jej prekážky, ako je vaše telo. U mnohých z vás práve teraz došlo k svetelným úkazom. Vnímate ich okolo svojej hlavy. Pozorujete, ako sa rozsvecujete. Veľmi príjemný, nádherný pocit akéhosi prskania a mravenčenia v svojom tele. Škoda, že sú slova zlá komunikácia. A slova v živote veľa ublížili, nedopovedali a skreslili. Odíď od tejto komunikácie. Viem, že by som vám mohol oveľa viacej pomôcť, keby ste boli spojení energetickými vláknami cez vodiče aj do svojho tela. Vplyv by sa ešte umocnil. Telo by silnejšie vnímalo energiu. Ale zatiaľ táto spoločnosť na tak vysokú činnosť neuvažuje o tom, že všetko je vlastne možné. Všetko na tejto zemi je možné, ak k tomu dáte podmienky. Podmienky vo vašom tele sú ideálne a geniálne na to, aby ste sa naplňali energiou.
Každý z vás bez výnimky obsahuje tento návod. Stačí ho prebudiť a použiť. Návod je veľmi jednoduchý a netreba sa k ničomu znásilňovať. Nehajte sa unášať časom. Splínte s priestorom. Buďte v každej molekuli, v každém atome, v každej čiastočke všetkého, čo vás obklopuje. Zmenšujte sa a zároveň zväčšujte. A neustále sa pohybujte, točte. Zvyšujte svoje vibrácie v svojom okolí. Proste o pomoc. A kto úprimne žiada, môže byť vyslyšaný. V skromnosti srdca a v skromnosti ducha je vaša sila. Cíťte sa maličky ako semiačko horčice. A vidíte veľkosť toho, čo živí, to, čo vám dáva nový život. Voda, oheň a vzduch. Všetko je spojené s vami. Do vašeho tela sa dostávajú božské sily. Či to pociťujete, alebo nepociťujete, uvedomujete si to, alebo neuvedomujete. U každého z vás je to. Tento proces. Fantastický. A neuveriteľný. Vaša biochemická továreň, plná vnútorných liekov, vyrába práve teraz presné a správne vnútorné lieky, určené na vašu diagnózu. Tieto vnútorné lieky v energetickej forme sú akési zvláštne mravenčenie, prúdenie, ako by vaša krv bola okysličovaná. Cítite v sebe kypenie, prekrvenie, veľmi zvláštny, neopísateľný pocit tlaku, pískanie v ušiach. Sprievodné javy sú veľmi silné. Strata bolesti, maximálne uvoľnenie. Niečo, čo neviete opísať, sa nedá ani presne nazvať. Ako definovať teraz stav, ktorý prežívate? Znášanie sa v akomsi zvláštnom tuneli. Videnie svetla, pocit tepla a duševnej pohody. Otvárajú sa vaše mozgové centrá, práve tie, ktoré ste mali zablokované. Začínate vidieť frekvenčne a pozorujete, ako televízna obrazovka vyžaruje žlté, zelené, modré svetlo. Ako sa okolo vás rozsvecuje. Cítite sa plný sily a obrovskej energie. Do vašeho srdca a do vašej duše sa dostáva to, čo vám chýbalo. Láska, pokoj a súcit. Vy, ktorí máte teraz zavreté oči, vnímate akési zvláštne útvary.
Formujú sa do geometrických tvarov. Trojholník, kruh, štvorec. Objavuje sa to silnejšie, slabšie a celý priestor kmitá. Okolo vás sa rozlieva zvláštna modrá, žltá, zelená hmla. Dýchate horúci vzduch. Telo sa potí. Krv na nohách. Žily na nohách. Všetko kypí. Žily na nohách sa naplňajú a nalievajú teplom. Veľmi príjemným, silným teplom. Cítite prehrievanie, mravenčenie. Obrovská úľava v klboch. A toto všetko sa znásobuje, zväčšuje a stupňuje.